Hej. Bang. Začnem vnímať ľudí okolo seba, začneš sa venovať ľuďom, začínaš števovať kamarátov, rodinu, lebo nikdy nevieš, ktorá duša opustí zem a pôjde hore medzi ostatné duše, čo opustili zem. Potom ti príde ťažko na srdce, že ste sa nevydali veľa, alebo dokonca ste sa ani nevideli. Straš si čas, dokým nebude neskoro, keď spolu nerozprávate, odobrite sa, kým nebude neskoro. Lebo keď duša opustí zem, ostanú ti slzy, smutok, stresy. Nechápem život, je život krásny, alebo je život nasúdený, aby sme trpeli. Človek, ktorý je dobrý, pocíti každú bolesť, všetkoho niečo, ale stále nechápem prečo. Nepovedz mi, že to je život, poviem jeden príbeh. Bang, ok. Ej, duša nádherná, verná, statočná žena. Prežila si veľa, ale stále si sa na mňa usmievala. Pamätám, jak som vždy vošiel do obývačky. Prvé slova, čo si sa pýtala, boli kaj sala sa robil šindelas. Rada si sa so mnou smiala a ja s tebou, pre mňa to boli stále pekné časy, lebo si nikdy neukázala, čo ťa boli. Áno, bracho, nikdy. Ľudia, čo ťa poznali, čo boli okolo teba, boli stále odklopení veľkou láskou. Odišla si hore, ostalo nám po teba iba spomniky. Ďakujem ti za tie spomniky. Bang. Takže začni vnímať ľudí okolo seba, začni sa venovať ľuďom, začni sa venovať každému, lebo nikdy nevieš, ktorá duša opustí zem a pôjde hore a bude ti smutno, možno budeš mať výčitky, kto vie. Teraz si dám bonus, máme freestyle.